Takže máme nastavené 1 MP, tým, že to bude náš base level, takže východiskový, a top level bude 2 MP, na ktoré pôjdeme. Ďalšie nastavenia sú tu. V podstate vyrátalo už automaticky tú výšku. My to máme nastavené na 3 metre. Počet stupňov je 17, s tým, že nám v podstate píše tuto aktuálna výška schodu, že má 176,5, čo je v poriadku. A tu si môžeme, toto by si mohli zmeniť teoreticky aj na 300, ale mám tam úzky priestor, takže ja to nechám na tých 280. No a teraz iba vám ukážem, čo by sa dialo, keby že pridám. Viete, tak mi zniží sa, že tam takto, tak teraz mi vypisuje, mám 16, mi to vypisuje to, že v podstate nespĺňam to, čo tam mám napísané, takže som nespĺňam tú výšku, takže mi to vyskočí ako chyba. Ale ja by som teda nechala týchto 17 stupňov, reply. A teraz ideme, nastavíme si toto run. A tuto máme aj typy schodisk. To si tak pomimo môžeme ukázať ešte, že aké sú to typy. Ale toto je najjednoduchší spôsob. Iba kliknem a v podstate iba ťahám takto schodisko. Dáme si ešte túto, si dáme run led. Pre nás toho chcem ísť pri tejto stene. Tu si to potom môžete ponastavovať, že čo chcete, či chcete ísť od toho schodiska napravo, naľavo, v centre, alebo ten support left. Ale ja som si to už nastavila, takto. No a nakoľko mám to schodisko dlhšie, to nejak nevidím, tak zás tuto, čakajte, aby ste, lebo vy teraz nevidíte, ak kliká. Takže ešte raz. Keď chcem, tak kliknem iba a takto potiahnem. Mám urobené schodisko, potvrdím ho. Ale ak ho chcete urobiť tak, že bude zahnuté, tak ja túto zastavím. Kliknem. A kebyže kliknem tu, tak mi zase vykresluje ho. Alebo kliknem tu a ono mi začne vykresluje. Ale ja chcem skliknúť tu, kde ho ešte vyposúva. A teraz mám urobených vlastne tých 17 stupňov. Takže keď kreslíte schodisko takto, tak vám ho teda vyskočilo aj raz, lebo som to tam skoro. Ešte si to ukážem ešte raz. OK, ja si ešte teda vyposúvam, tak aby mi vyhovovalo to tak, že toto iba vezme a posuniem si ho. Je mi to neoplivo. Tu máte aj vypísané vždy tie stupne, že 1, 10, takže 11, 17 stupne. Ale tá podesta sa tam automaticky spraví a tu máte stabilú šipku nahor. Dobre, ja tu mám iba čisto zhruba takto nejak to schodisko. S tým, že tu mám aj zábradlie, ktoré mi tam hodilo úplne čudné. To si zmením. Tým, že zase si vyberiem, to sú opisy žiadne. Zadňa a dám si mádlo toto zábrady, toto pokraji a tu si nastavím mádlo kruhové. To si ale ideme teraz ukázať hneď v 3D-čku. Ešte jedna taká zásadná vec, čo by nám mohla prekážať, je tuto tá značka up. Na ňu si treba kliknúť a vypnúť si ju up, down, vypnem. To je značenie, len čo mám prednastavené Revit a my to tam potrebujeme mať.
Takže teraz máme vytvorené schodisko. Ešte nejaká taká pôdorysná editácia je, čo som vám tuto už spomínala. Tu, čo máte tu single zigzag, tak to si viete zmeniť. My tu máme momentálne single line, môžete double line. OK, tam apply, vidíte, už mi dalo dve čiary. Ale nechávam tam kúpolo naše normy, je to iba jedna čiara. A tu si môžete nastaviť napríklad ten zigzag, že je... Ale my chceme, aby tam nebolo. No, OK. OK, takže je tu vlastne kočiarka nad rovinou rezu. A vidíte, že nám tu automaticky toto si nemôžeme aj hajnúť. Ak chceme ho tu nechám. On automaticky reže zhruba v tých jednej tretí, jednej tretinách. Je to prerezané. Dobre. Takže teraz by som sa presunula asi aj do rezu, alebo do 3Dčka ešte lepšie. Tam si prekne ukážeme to schodisko. S tým, že asi si hajdnem strechu. Aby sme to videli. No a tu už máte pekne vymodelované schodisko. No, a ako som spomínala, budeme si ešte ukázať nejaké editácie toho schodiska. My máme nastavené teraz to monolitické, ale môžem ho zmeniť na toto napríklad. Asi ho tu aj ja nechám, koľko je také subtilnejšie. Alebo toto je taký iný typ, ale asi toto schodisko je najlepšie do interiéru. S tým, že zase si tu môžem editovať. A tu si teraz na tomto si ukážeme tu vlastne schodnicu, tak. Že tu je už nastavená schodnica, tá stredová. Ale kebyže si nastavím, tak si môžem nastaviť túto. A vidíte, teraz mi dalo right, takže je rovno. A táto druhý typ je vyseknutá pekne. Takže si môžeme nastaviť tieto schodnice. Dáme si, a tuto si dajme tomu, že vypne. A teraz mám takéto schodisko. Čiže je to kotrvé tých schodnic. Tu si zase viem prepísať nejaké parametre tej schodnice. Takisto aj jej materiál a aj jej vlastne šírky, výšky a všetko, ale si napríklad dáme 300, aby ste videli, čo sa deje. Či to nejak zhrubilo, ale ani to neovplyvnilo. A tuto je tie presahy nejaké. Ale dobre, ja by som to nechala. Tak, tuto napríklad bol ten presah pri tých 300. Ale je to nastavené v podstate dobre pri tomto type schodnictva. K schodisku by som dodala ešte aj to, že v podstate ono mi automaticky aj generuje k nemu zábradlie. Toto nejak nesedí úplne pekne, ale to chyba asi zábradlia. A napríklad toto by som zvolila, teda to necháme si toto zábradlie a tu môžem nechať teda ktoré je tak upnuté aj na stene. Zábradlie je automaticky vykreslené podľa schodiska a tiež je jednoducho editovateľné, tiež iba na ňu kliknete a vám tu vyskočí. Ale ak by sa vám stalo, že náhodou napríklad ja to zábradlie nemám, že ho vymažem nechtiac, tak je jednoduché ho nakresliť, ale idem si ukázať ako. Zase som v architektúre a zvolím si railing. S tým, že si navolím ten typ zábradlia a kliknem si takto pôdorysy 2
toho zábradlia. Vždy to musí byť nejaký uzavretý, alebo takto, že mi tu vovečka, tie zábradlia. Niekedy, že kreslím jedno zábradlie tam a potom nevykreslí ho, že keby že to nakreslím takýto spôsobom. Tak mi to píše error, musí to byť proste jedno jediné zábradlie. Každý si musíte samostatne, keby kreslíte viac zábradlie teda. No, ale vidíte, teraz mi ho vykreslilo pôdorysne. Takže ja si kliknem na to zábradlie, to je jednoduché, a dám pick a new host. A kliknem na to schodisko, čo, alebo proste čo má byť hosťom, teda hostiteľom toho zábradlia, tak by som to preložila. Takže je to jednoduché, len treba vedieť, čo mu pripnúť, aby ste neboli vlaknutí, že prečo vám ho vykreslila vlastne na tom pôdory sa prvé enter. Dobre. Tým pádom by som asi toto už nechala, toto je asi všetko také základné k tomu schodisku, ktoré nám vykresluje program sám. Tým, že ešte si ukážeme vlastne na druhom MP, kde už nám to vykresluje. Mám zapnuté Android. Prijáme si nám, supply, to asi máte aj vyťaknuté. Druhá jedna. A tuto už vidíte, že zase na výkresu to down. Takže si niečo budete to jedno povypíname. A zase šipka pekne dole. Takže, dobre. Teraz by sme pokračovali. Ja ešte urobím jednu prekrasu na to, že ako počne tento count. A vamos. To bych mal predražať, keď si dám vnútri, tam mal byť v pohode. A tu tam televízor. OK. Takže a teraz si ideme ukázať druhý typ kreslenia schodiska, a to v tom prípade, ak máte už nejaký DBG súbor, dajme tomu, alebo nejaký proste podklad, kde máte vypočítané, teda vyrysované to schodisko a vy ho potrebujete len obkresliť, alebo proste máte nejaký atypický tvar schodiska a ten potrebujete manuálne vykresliť. Teraz sa teda zase kliknieme do toho cez architektúru do schodisk, ale dáme si zase run, ale zvolíme si túto create sketch. No. A teraz ideme kresliť. Vlastne. Prvé si nakreslíme obrys toho schodiska. Tak ja dám taký atypický nejaký ke schodisko, dajme tomu. To tu len na boku kreslí. Vy si kľudne prekreslujte toto, alebo si myslíte niečo úplne vlastné. Tak dáme niečo takéto. Mirorujem to. No, tým, že som tam mala napísané, koľko tam mám tých stupníc. Teda napísané som tu mala nastavené 1 MP až 2 MP, takže mi tu zase vypisuje, že máme tých 17 schodov. Ale tam bude mať viacej tých stupňov. No, a teraz by som mám nakreslený zatiaľ tento nejaký obrys toho schodiska. To je to boundary. Idem riser. Riser sú stupne.
Takže nakreslím si prvý stupeň a dajme tomu, dám mu teraz ja, dám, idem cez to nastavenie, ten offset, nastavím si 300. A kresliť a mi pekne odpočítava tie schody. 11. Posledný. Mám I17 na nakreslených 0 dokončenie. Teraz si dám tento trim a pooklikávam si to. Aby mi nič nevychádzalo za tú čiaru, lebo jak mi len niečo zle rysujem teraz, alebo náhodou nakopírujem jednu viac čiar cez seba, mi toto schodisko nevytvorí. Dobre. A posledné je stair pad a to je v podstate stredová čiara, tá šipka, jak mi pôjde výstup. OK. A teraz, keď sa na to 3D, tak je to fakt akože je to jednoduché a že chcem to edit sketch a môžem si dať napríklad zmeniť tú čiaru takto a urobím to. Počkajte, to sa to mala takto. Tak. Kreslené. Ja som zvolila takéto nejaké širšie, akože rozširujúce sa, ale je to úplne na vás. Správa sa v podstate úplne identicky ako to druhé, tiež si to zase viem porozmeniť v té typ schodiska. A to je asi všetko, čo by som k tomuto. Takže by som to zopakovala. Ešte raz tým, že kreslite a vždycky, keď kreslite, je dôležité si dávať pozor, aby ten obrys bol v podstate nie takto, že tuto nemôže mať ten obrys, toto už budú tie stupne, takže to vždycky vymažem a potom idú stupne a potom až ideme tú stairspad tú stredovú čiaru. Je vždycky dôležité si dávať pozor, aby som náhodou sa nestalo, že kreslím a náhodou urobím dve cez seba. No už mi tu jedna mi teraz dalo error, ale niekomu sa môže stať, že to neuvedomí a potom chce potvrdiť to schodisko, ale vidíte, dávam tam nejaký error, že to proste nejde. Ono, ak kreslíte dobre a správne, tak by vám to vždycky malo ten program dobre nakresliť. Taktiež ešte predtým, než kreslite, si skontrolujte, či máte dobre nastavené to tie podlažia, to rozhranie, koľko chcete stupňov, prípadne aj tú výšku, aj tú šírku toho stupňa. A tak ďalej. Dobre, ešte by som vám ukázala len napríklad toto točité, to sú to je vyslovene, myslím si, viete, takto pekne vytvorí nejaké točité schodisko, zase je to veľmi jednoduché. Program to vyráta za vás. Pokiaľ to nie je nejaké zložitejšie schodisko, samozrejme, môže sa vám stať, že budete potrebovať vymodelovať nejaké také atypické schodisko, vtedy je možno dobre si to aj sám trocha prepočítať, aby ste vedeli, čo tam teda chcete rysovať. Ale je to veľmi šikovné a vie vám to veľmi uľahčiť veľa. Toto už je nejak, vidíte, kde som klikla a už je to tam a typovo v podstate to už prednastavené schodiska. Ale toto je také, že toto moc
by som nepoužívala často, lebo to už sú predmodulované schodiska a nemusia vám rozmerovo sedieť. Ale samozrejme, zase editovať sa v podstate v tom programe dá všetko a vy viete týmito šipkami si to nejak zúžovať, posúvať. Dobre. Takže týmto by som asi ukončila celú túto stať venovanú schodiska. Mali by ste na základe tejto instruktáže už schopní sami vytvoriť si schodisko. Aj nejaké zložitejšie, aj nejaké jednoduchšie. Kľudne tí, ktorí chcú tak trocha skúšať viac ten program a experimentovať, môžu si tu vložiť aj kruhové schodisko alebo nejaké zatočené. Nechám to úplne na vás a na vašom rozhodnutí. Ešte bude dôležitá vec, ktorú si asi vytvorili, sme si vytvorili v podstate. Tuto si vytvoríme nejakú, dajme tomu, galériu a vytvoríme si tam dieru a otvor pre schodisko, čo je veľmi dôležité. Tým pádom by som sa presunula na druhé MP. A už tu máme to schodisko. Zapneme si zase to underlay. Dáme si prvé MP. A ideme si vymodelovať tu nejaký strop. To by si si mali pamätať, no to už je jednoduché. MP. Dáme si editovať typ, duplicate. Teraz ja to tak troška zopakujeme. Editovať. A tu sú tam parkety, čo plná izolácia, betón, maštrkový, potom tam delete, ok, necháme si to takto izoláciu, to by mohla byť nejaká kročajovka, tak to dáme do 50. To máme také. Ok. A teraz si obkreslím, toto by bolo vlastne. To mám, nenakreslala som ho úplne ideálne, to schodisko, teraz ako na to pozerám. Tak to robíme nejak takto. Nakoľko tu mám tie presklené steny. To schodisko ešte utočím, tak aby mi vyhovovalo, ale viete, môžem urobiť si tu. Dobre. Teraz dám attach. Teraz sa mi pripojili tie steny. Vidíte, tu pekne sa mi popripájali. No ja si idem najprv ešte upraviť trochu to schodisko s tým, že si ho asi teda kopírujem bokom a pootáčam.